Tak, máme tu streľbu na 75 metrov po 9 rán. Ideme na to. Dve. Strieľam z bipodu a vzadu mám malý vak. Už som dobre počítal, teraz by mala byť posledná. Ďalší zásobník. Tak keď ide ťažšie, ale treba skontrolovať, aby tam nepresahovala hlavička diabolky. Mám tiež po 9 rán. Niekto strieľa po 5, po 6. Jeden 12 strelí, ale podľa mňa treba dať aspoň 3-4. A tých 9 rán už je naozaj dosť. Lebo povedzme, 6 ide fakt v jednej grupke a potom 1-2 vám uletia. A najlepšie je, keď tam máte 7 rán, idete na 8 alebo poslednú 9 a tá vám pokašle nástrel, hej. No a teraz som nepočítal, koľko je to rana. No neviem, ešte dám jednu a potom druhé vysypem do ďalšieho. Som prestal počítať. Bo som sa zakecal, no.
Tam nám nejaká straka preletela. Dobre, teraz dám sem. Fakt, tak to cez kameru nevidím, kde to lieta vôbec. Teda myslím dierku na terči. Tento prvý som nastreľoval. A tam som videl aj cez oko, ale tak to nemám šancu vidieť cez túto kameru. Kde sú zásahy? metrov a tam mi to ukazovalo, keď som to mal nastavené na 50. Podľa tej mobilnej aplikácie 42 klikov hore som dal a pri mierení tu som mal zásahy niekde úplne tu, tak som to stiahol asi o koľko teraz? Teraz neviem, či po 10 alebo 15 klikov dole. A teraz by to malo byť na strednú. Uvidíme potom na terči. Také budú tie sústredy. Koniec. Ideme sa pozrieť, ako to dopadlo. Dám dole kameru, aby ste videli aj takto, aká je to vzdialenosť. On sa mi teraz je. Dobre, ideme pozrieť, ako to bude na terči. Sú tie sústrely. Pomerám to a uvidím, aká to bude. OK, to bola sonda tých 4 centiákov, tak by som bol OK. Uvidíme. No, mám to pomerané. Tu som strieľal cez normálne voľným okom, hej. Tieto dve to boli nástrelné, keď som ešte dole klikal. 20x25. Tu je okolo 10-12 rán. Lebo tu som dal ale ešte nástrelné. Toto som ani nemeral, lebo tam je to dosť na prd. Tu je to 26x24. Tu je to kus rozťahané. 38x26. A tu, keď nepočítam, tu 20x25. Čiže tieto by boli zhodné, no a najlepší cez voľným okom, hej. No, zhruba, keď zoberieme priemer, sa to mestí do tých 3 centiákov v pohode. Vychádza to zhruba do 2,5 centiáku je priemer tých troch. Tak toľko strelba na 75 metrov. Tak tu som ešte nastrelil naspäť na 50 metrov a skúšal som tam strieľať s týmito
knockoutami. Môžeme si ukázať. 1,645 slagy. Lietalo to samozrejme dole a nie pekne, ale potom som urobil nastrely. Normálne nastrelil s klasickou hevičkou a ideme pozrieť, ako to dopadlo. 50 metrov, tu sú dole strieľané slagmi, čo je slabota. Tu som robil ešte nástrel a tu je 9 rán. 9 rán a tu je jeden celý zásobník. Môžem to ešte zmerať a uvidíme, aké sú tie sústrely. Tak tu je to pomerané. Tu je to 23 na 14. Tieto som, počítal som všetky, hej, aj tie. Ale tu je, tu sú asi 3 rany a tu je 6, hej. Toto som tiež pomeral, keď som tento nemeral, tu je fakticky 9 rán, hej, v tomto. Čiže s jednou dierou, alebo išlo tiež veľa rán. Tu bol nástrel. No a tu, ako som spomínal, je ten celý zásobník, hej. Čiže 18 rán. Viem, že keď som strieľal 16, to padlo tu, hej. Čiže 15 rán je vlastne v tomto 21x17. 50 metrov. Hevička, normálne braté zo škatulky, nevážené. Iba opticky pozrete, či nie sú nejaké pokrčená sukienka a podobne.